Takže čaute, nachádzam sa v Strečne na futbalovom ihrisku, kde o malú chvíľu začne Strečňanská mašľa. Je to 51 km trail s prevýšením 2810 metrov. A teraz vo mne hlodá otázka, je mašľa tak náročná? Alebo som to fakt pokazil ja? Som tu preto, aby som to zistil. A nebude to zadarmo. Už po 11. kilometri príde brutálny výšlap 800 výškových metrov na 4,5 km rovno do sedla priehyb. Potom zbeh späť do Strečna a hneď na to ďalší nášup 1000 výškových metrov na 9 km v lučanskej časti Malej Fatry. A na záver ešte, aby som nezabudol, legendárny špicák 240 metrov na 1,5 km. Bude to krátke, ale zabolí to azda každého. Takže dnes rešpekt, rozvaha a boj. Držte palce, idem na to. Takže ahojte, sme na 10. kilometri, zatiaľ je to pohodička, cieľ som si dal 2 hodiny, zajsť lepšie ako minulý rok, zatiaľ keď pozerám, idem 16 minút strate, ale s tým som rátal, myslím, že som minulý rok prešpil začiatok a už mi ostali sily do druhej polovice, tak uvidíme. Takže ideme na to takticky. Udržiavame si skôr tepovú hladinu. Tak. Uvidíme, keď budeme naspäť dole v Strečnej v prvej polovici. Ako sme na tom. Či sa nám to podarí, či nie. Tak držte palce. Čaute.
20. kilometr je za mňou. Zatiaľ sa cítim v pohode. Síce bol som aj chvíľku odmočaný. Hore na hrebení 800 metrov výškový to bolo dosť. Nemal som chuť nie na rozprávanie. Dole pri zbehu na chatu pod Suchým ma chytilo koleno. Tak som si striekal, nahodil bandáž. Tak to ukážeme. Ideme ďalej, ale zatiaľ sa mi beží v pohode. Proti minulému roku. Zatiaľ bez chyby. Máme nejakých 5 km do Strečna na ďalšiu občerstvovačku. Dúfajme, že už tam aj chlebík bude, a ktorý som zaťažil tu, ale nebol. Tam občerstvíme. Máme trošku dlhšiu pauzičku a vadíme ďalej. Držte palce. Takže asi tak 2 minúty od mojho posledného vstupu, kde som ešte tvrdil, že koleno je v pohode, a stala silná bolesť. Už sa 2 km trápim. Asi 20 pretekárov už ma obehlo. Prakticky už to kráčam iba dole. Takže s najväčšou pravdepodobnosťou asi nedokončíme. Aj chlapi musia vedieť, kedy majú dosť. A zdraví máme len jedno. Dobre. Škoda, cítil som sa perfektne. Po psychickej aj fyzickej stránke. Ale nevyberieme si. Dobre. Tak uvidíme sa v cieli. My emotions, I can't seem to control them. My emotions, my emotions, my emotions, my emotions.